Určite si pamätáte show Let's Dance a všetkých tanečníkov, alebo aj sexy tanečníčky, ktoré svojim horúcim tancom rozpaľovali najmä pánov. Zaujímalo nás, kto je za týmito krásnymi a talentovanými dievčatami. Toto je Let's Dance, tanečná horúčka na Markíze. To je ona, profesionálna tanečníčka, ktorá pred 12 rokmi založila školu moderného latinskoamerického tanca. Ako prvá na Slovensku začala trénovať i najmenšie deti a z mladých dievčat vypracovala tancujú na prestížnych podujatiach. Tá ponuka bola veľmi zaujímavá. Dievčatá sa veľmi potešili, keď som im povedala, že budú vystupovať v Let's Dance. Mali obrovskú trému, ale ja mám väčšiu, keď oni tancujú, lebo ich tam je 6. Tá latinská americká hudba, to je o duši asi. Možno preto ma to tak, mi to také blízke. Ako keby to bola výpoveď tých ľudí. Monika sa nerada zviditeľňuje cez bulvár a svoje súkromie si dôkladne chráni. Nám sa predsa len podarilo zistiť, ako sa jej darí stíhať všetky aktivity. Manažovanie súboru, vymýšľanie choreografií, tvorenie kostýmov a dennodenné tanečné tréningy, keďže je na všetko sama s 5-ročnou dcérkou. Občas sa musím hrať na kúzelníka. Musím strašným spôsobom kombinovať, aby som dokázala byť aj s ňou, aby som si splnila aj tie svoje túžby, hej, tancovať. Oni tam na mňa čakajú v tej sale, ja tam musím prísť. Ale ako hovorí, najťažšie životné obdobie, keď sa s dlhoročným partnerom rozhodli mať dieťa a po sklamaní sa ako tehotná rozhodla od neho odísť, má úspešne za sebou. V istom období som bola hodená do vody, bola som nutená plávať. No tak som plávala. Už to nebolo len o mne, už to bolo aj o mojej dcerke a chcela som, aby bolo šťastná. Nemyslím si, že som prežila niečo tragické. Myslím si, že je množstvo ľudí, ktorí prežívajú o mnoho tragickejšie a ťažšie veci. Tak bez pomoci mojej rodiny, a mojich blízkych a bez mojich priateľov by to bolo asi ťažšie. Keďže som vydatá, tak viem, že je veľmi dobré, keď má človek s kým sa podeliť o svoje radosti a starosti, tak to sa ja delím s manželom. No a keďže je Monika sama s dcérou, tak viem, že je to dosť ťažké, že na tie radosti a starosti je sama. A občas sa stane aj, že príde na kurz, povedzme, taká zachmúrená, alebo trošku smutnejšia, alebo ustarostená, ale stačí, keď spustí prvé tóny tejto latino muziky a opäť je to tá stará, dobrá, usmiatá Monika. Takže tanec rovná sa život v jej prípade určite. Okrem toho, že všetko si zorganizuje a je pedantná, precízna, ona vie tie baby zapáliť na ten tanec. Monika je veľmi spoločenská, akčná, dynamická, usmívavá, humorná. Proste pri nej nie je problém urobiť jednu úžasnú partiu dievčat. Ja obdivujem ju naozaj, ako to všetko dokáže stíhať. No, recept na život podľa môjho názoru neexistuje. Naozaj, keď sa človek dostane do ťažkosti, nesmie myslieť negatívne. Musí ísť dopredu a myslieť na to pozitívne. Musí sa tešiť z toho, čo má a nie smútiť nad tým, čo nemá. Ja som v súčasnosti asi úplne najspokojnejšia, lebo sa živím niečím, čo mi dáva aj radosť, čo robím s láskou a myslím si, že to je úplne ideálne.